Dobrý deň, volám sa Lenka Kapustová a kandidujem za stranu Priama demokracia. Mojím osobným číslom je číslo 20. Prihovorám sa k vám kvôli téme, ktorú riešim ja. Venujem sa už asi 5 rokov pomáhaniu sociálne slabým rodinám. Čiže moja téma sú slobodné matky, rodiny, sociálne slabé a deti. Na Slovensku sociálny systém zlyháva a zlyhal. Niekoľko tisíc rodín žije na hranici chudoby. Nie sú to rodiny, ktoré by si to zapričinili sami, ale zapričinil im to náš sociálny systém. Sú rodiny, v ktorých sú deti. Deti sú ťažko choré a výška opatrovateľského príspevku nedosahuje ani výšku životného minima. Pýtam sa, ako je to možné. Ako môže žena, čo sa musí starať 24 hodín o svoje choré dieťa, umierajúce dieťa, starať 24 hodín, ako je možné, že jej príspevok je 140 eur na mesiac? Jej muž môže pracovať, môže, samozrejme, zarobí 400-450 eur, z čoho majú žiť, z čoho majú pokryť liečebné náklady. A to sa stále rozprávam len o ťažkých prípadoch. Máme tu rodiny, ktoré sú zdravé, aj napriek tomu žijú na pokraji chudoby. Ďalšou mojou témou sú ekonomickí migranti. Prednedávno som uvedla výzvu Pomôžme vrátiť sa našim blízkym späť domov. Moja mama žije v Anglicku už 8 rokov. Ako príde k tomu, že nevidí svoje 3 vnúčence každý deň, nemôže ich strážiť? Moji priatelia, muži, ženy žijú a pracujú v zahraničí. Ich deti sú na Slovensku. Prečo otec rodiny, mladý človek, ktorý ľúbi svoju ženu a svoje deti, ich nemôže vidieť každý deň? Lebo ich musí uživiť. Sú vonku, sú v zahraničí a sú tam pre nás, aby nám pomohli. Aby zarobili peniaze, ktoré nám pomôžu tu prežiť. Tak im pomôžeme vrátiť sa naspäť domov. Jedine ako im vieme pomôcť z 5.3. k voľbám a voliť priamu demokraciu. Prečo? Lebo ponúka nepodmienený príjem. A ten vie ochrániť našich blízkych, ktorí dnes nechcene žijú a pracujú v zahraničí. Keď budú mať mesačne 350 eur, nemusia nikam odchádzať, môžu byť pri nás, byť nám oporou, starať sa o nás, o svoje deti, o svojich rodičov. Tak prosím, pomôžme im spoločne vrátiť sa naspäť domov. 5.3. voľte Priama demokracia, strana číslo 22.